Ahojte prizmeniaci, vítam vás pri ďalšom videu na našom YouTube kanáli a takisto ak sledujete alebo počúvate naše podcasty, teším sa, že ste opäť s nami. Dnes sa budeme rozprávať o medzinárodnom obchode a konkrétne dovoze tovaru z Ázie. Mojím hostom je Michal Malík. Michal, vítaj. Dobrý deň. Michal je konateľom spoločnosti Inval, ktorá sa špecializuje práve na dovoz tovaru a poradenstvo všetko, čo súvisí vlastne s importom tovaru z Ázie, takže myslím, že veľmi kľúčová osoba v rámci tohto biznisu. Tak Michal, poďme sa porozprávať o takej aktuálnej téme. Veľa hovorí v médiách momentálne o koronavíruse a o tom, aký to má dopad na všetky nejaké oblasti vôbec života a fungovania. Mňa bude zaujímať teda konkrétne to, čo súvisí s importom tovaru, lebo predpokladám, že to má dopad na obchodníkov a na e-commerce a celkovo na medzinárodný obchod. Tak keby si nám trošku približil, aká je situácia a vôbec ako toto celé ovplyvňuje ten medzinárodný obchod. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Priznám sa, že túto otázku mi naozaj kladie veľmi veľa ľudí v poslednej dobe. Ja to vnímam v takých troch sférach. Koronavírus, v prvom rade je to veľká ľudská tragédia, samozrejme práve kvôli tomu, že momentálne sa počíta nejakých 2000 mŕtvych a nejakých 60 000 ľudí, ktorí majú podozrenie o tom, že koronavírus majú. Z toho hľadiska je to naozaj veľmi, veľmi nebezpečné. Na druhej strane je ten vírus nie je až taký nebezpečný ako v porovnaní so SARSom alebo podobne. Nie je toľko veľa úmrtí, ako bolo v roku 2003 v porovnaní s počtom nakazenými. Ale je to ľudská tragédia práve kvôli tomu, že sa to stalo práve počas čínskeho nového roku. Veľmi veľa rodín, ktorí majú priestor iba tento jeden čas v roku navštíviť svoje rodiny, rodičov, deti a podobne, keď vycestujú z veľkých miest, boli v karanténe, nemohli ich navštíviť, takže viem si predstaviť, že to je veľmi nepríjemné. Na základe toho sme aj množstvo našich priateľov nám dávalo informácie, že musia sedieť doma a podobne. Tá druhá miera, ktorú tu ja vidím, ako to vníma ten svet. Tie digitálne technológie dnes sú naozaj úžasné. A tá panika, ktorá okolo toho vznikla, je naozaj obrovsky, obrovsky nafúknutá. So mnou ľudia preberajú veci, či môžu sa stretávať s Číňanmi na miletičke, či môžu preberať tovar z AliExpressu a podobne. Pričom počet naozaj ľudí, pre ktorých to bolo veľmi nebezpečné, ten vírus, je podobný, ako je úmrtí na Slovensku ročne počas chrípky. Takže je to naozaj neporovnateľne to, aký veľký náfuk okolo toho vznikol a čo sa vlastne reálne stalo, hlavne teda pre Európu, pre Slovensku a podobne. No a tá tretia vec, alebo tá tretia forma, s ktorou sa my stretávame a čo málo kto rieši, je práve tá ekonomická, ten ekonomický dopad. Ľudia vôbec netušia, čo to znamená, keď je v karanténe 1,4 miliardy ľudí, čo sa stane, keď nefungujú prístavy, keď nefungujú fabriky a podobne. Jednoducho dnes je obrovské množstvo tovaru, ktorý je vyrobený do polovičky, ktorý povedzme je zaplatený a nie je začatá výroba. Konkrétne v meste Wuhan a v regióne Wuhan sídlia všetky, alebo teda veľké množstvo svetových automobilík ako PSA, Peugeot, Citroën, ako General Motors a podobne, pričom Wuhan bude zavretý ešte minimálne mesiac, dva mesiace. Toto sa naozaj prejaví na tom obchode a toto sa naozaj prejaví na tom, že určitý tovar bude nedostatkový a bude treba riešiť, čo ďalej. Niektoré veci, hlavne potraviny, ktoré sú vlastne v tejto centrálnej Číne, sa dajú nahradiť, konzervované a podobne, ale niektoré veci sa takto rýchlo nahradiť nedajú a budú sa musieť na to distribútory pripraviť. V našom prípade sa stretávame s tým, že sa momentálne spustili hlavne severné prístavy, takže pomaličky sa to rozbiehať začína, ale južné prístavy ako Hongkong, ktorý je stále zavretý, Guangzhou, Shenzhen, Zhuhai, sú stále zavreté a nie je predpoklad, že by to tam v najbližšej dobe mohlo začať fungovať. K čomu príde? Príde k tomu, že tovar bude meškať, že tovar sa nestihne vyrobiť, množstvo robotníkov neprišlo a nepríde do práce. To znamená, že ľudia, ktorí už majú ten tovar objednaný, budú mať veľký problém. Ako ďalej? Určite kontroly. Jednoducho kontrola toho tovaru, či prišiel na čas. Číňania kultúrne majú veľký problém s tým povedať vám nie. To znamená, že keď sa ich spýtate, či tovar bude meškať, tak oni vám budú klamať, že nie, všetko bude v poriadku. A toto bude najväčší problém, keď je reálne, že tovar sa nestihne vyrobiť, tovar sa nestihne poslať, podľa môjho názoru stúpnu ceny prepravy enormne práve kvôli tomu, že bude množstvo tovaru na prepravu a podobne. S tým, že dnes nevieme, ako dlho to ešte bude trvať, tak veľmi ťažko povedať, že
do akej miery to bude stúpať, ale v každom prípade pre všetkých, ktorí objednávajú tovar, hlavne z Číny, odporúčam veľmi dobrú kontrolu toho tovaru, overenie si minimálne dvoch, troch prepravcov, či naozaj tá, ktorá loď odpláva. A potom samozrejme 100% ubezpečenie, že či peniaze, ktoré ste poslali, budú naozaj použité na to, aby sa ten tovar vyrobil. A išiel by som krôčik po krôčiku týmto spôsobom ďalej. Momentálne vidíš väčšie riziko na strane tých obchodníkov, ktorí si objednávajú ten tovar, alebo na strane tých výrobcov a dodávateľov? Primárne áno, pretože ako náhle si už tí obchodníci ten tovar objednali, tak musia mať istotu, že ten tovar bude vyrobený konkrétne u nás. Mali sme objednávku na také letné atrakcie, čo je naozaj sezónna vec a musí to tu byť v apríli, aby sa to stihlo nastaviť, no a vyrobilo sa nám 70%. Tých 30% bolo naozaj urgentných a sme to urgovali od začiatku. My sme našťastie koronavírus postrehli ešte pred Vianocami. Tým pádom sme si naozaj zabezpečili to, aby to bolo ako úplne prvé, ktoré bude vyrobené a aby sa to dorobilo. Nám našťastie ten tovar vyrobili, teraz čakáme na to, kedy sa pošle, ale nemyslím si, že každý jeden zo slovenských, prípadne českých obchodníkov mal takéto šťastie. A štandardom teda, že ten obchodník platí dopredu? Samozrejme. To je práve ten problém. Veľmi veľa obchodníkov majú peniaze v tom tovare, hlavne ktorý je sezónny, ktorý sa povedzme vyrába dlhšie. Počítalo s tým, že ten čínsky nový rok sa skončí a bude sa vyrábať. No čínsky nový rok sa skončil, ale tá výroba stále nezačala. Tým pádom tie peniaze v tom sú a je to hlavne obrovská neistota, ktorá momentálne na tom trhu je. A práve je dôležité a naši klienti sa nás pýtajú, čo robiť. Treba mať len trpezlivosť a hlavne treba mať istotu, že ten tovar bude vyrobený, aj keď nie v čase, v takej kvalite. Pretože, ako som povedal, množstvo robotníkov neprišlo do práce a oni sa to teraz snažia suplovať rýchlejšou výrobou, možno trošku to oklamať na tej kvalite a to je práve to, čo si ja myslím, že sa stane. Ako to ináč funguje v praxi, že keď ti príde nejaká fakt zásielka, nejaký kontajner niečoho a zistí, že to nemá tú kvalitu, ako by malo mať. Akože asi to je neskoro zistiť na Slovensku, ale toto vy asi tiež nejako zabezpečujete tú kontrolu kvality priamo v Číne? Jedna vec, alebo jedna najdôležitejší produkt alebo službu, ktorú zabezpečujeme, práve kontrola toho tovaru. Nedávno sme napríklad robili kontrolu farabných obaliek, obyčajných vianočných obaliek, ktoré posielate, povedzme, ktoré majú na sebe nejakú perleť alebo niečo podobné. A tým, že to bolo veľmi, veľmi náročné, bolo tam strašne veľa typov obaliek, veľkosti, farie, perleti, váhy a tak ďalej, tá kontrola papierovo vyšla na 76 strán, to znamená 76 strán fotiek, vážení, meraní, chýb, ktoré sa mohli stať a podobne, takže robíme to naozaj veľmi odborne. Práve v prípade, keď sa jedná o nejaký náročnejší tovar pri obálkach, by som si v živote nepovedal, že to také náročné bude, ale klient trval na tom a vedel o tom, aké môžu byť problémy. Sám som nečakal, že môžu byť také problémy, či už je to na gramáži, alebo sa môže ohnúť ten roh. Ale je to pravda, keď dostanete nejakú obálku, tak je smutné, keď je tam proste zožmolkovaný roh alebo je utrhnuté z boku. Takže ľudia to chcú mať pekné a toto sú práve veci, ktoré sme kontrolovali. Takže tá kontrola je jedna z vecí, ktorá je extrémne dôležitá. A potom samozrejme ešte výber toho partnera. To ľudia veľmi často podceňujú. Nájdu si dodávateľa na Alibabe a myslia si, že má tam gold supplier, tak majú vyhrané. No bohužiaľ nie je to tak. Veľakrát tí dodávateľia sú fiktívni, nie sú výrobcovia, sú sprostredkovateľia, nemajú dosah na výrobu toho tovaru. A my keď im tú výrobu zadáme, tak veľakrát, pokiaľ si ho neuveríme, tak veľakrát až pri kontrole zistíme, že je zle. Ten tovar nespĺňa tie štandardy, kvality, certifikácie a tak ďalej. Keď sa môžem spýtať, lebo Čína je naozaj obrovská, a akým spôsobom vy vôbec si vytipovávate a vyberáte možno tých dodávateľov pre tých vašich klientov, alebo ako to celé funguje, ten proces? Pre našich partnerov vždy garantujeme toho dodávateľa. To znamená, v prvom rade si vyberáme existujúcich, ktorými sa poznáme. Ja osobne chodím 15 rokov do Číny, kolegovia asi polovičný čas, to znamená, že my určitú sieť máme vybudovanú, či už je to z osobných stretnutí, z konferencií, z výstav a podobne. Takže keď nám niekto povie, že chce, neviem, elektrobicykel, tak má minimálne 4 dodávateľov, ktorí viem, že fungujú, viem, že spĺňajú certifikácie, viem, že sú veľmi kvalitní, vieme overiť. Potom je tu databáza firiem, ktoré sú overené buď od našich ľudí v Číne, ktoré máme, keď je to naozaj niečo veľmi, veľmi špeciálne. A v neposlednom rade, keď nemáme toho dodávateľa, tak sa snažíme to spojiť s nejakou cestou do Číny. Ja osobne cestujem 2-krát do roka do Číny, kolegovia ešte viacej. To znamená, že je to dosť náročné, je to povedzme nejaký stroj. Vycestujeme do Číny na stretnutie a plus sa stretneme s tým dodávateľom, aby sme ho vedeli odporúčiť.
Jasné. Dobre, my sme z prostredia e-commerce, veľa nasledujú v podstate majitelia e-shopov, tak možno sa bavme trošku viacej o tomto segmente. Ak máš, teda určite máš teda informácie, že možno aký momentálne, aké segmenty tovaru, alebo možno aké kategórie produktové sú najviac obľúbené alebo nakupované z tej Číny momentálne? V tomto je to ťažko povedať, lebo z Číny vozíme naozaj všetko. Potraviny, med, polotovary, obrovské stroje, traktory. V rámci e-commerce, aspoň čo robíme my a počujeme taký najväčší dopyt, je samozrejme biela čierna technika. Robíme veľké množstvo hračiek, robíme hlavne kreatívne hračky, robíme veľké množstvo, povedzme, hoverboardy, robíme vo veľkom, robíme oblečenie, textil, špecializovaný textil, to znamená vlastná značka a podobne. Robíme plavky napríklad, tie sú teraz také celkom in a zaujímavé. Robíme sezónne tovary, napríklad nábytok, exteriérové nábytky a podobne. Vždy záleží na tom, či je ten náš partner silný na to, aby to vedel predávať, a vždy sa tam dá nájsť skulinka. Robili sme napríklad ploty exteriérové, podarilo sa nám dostať firmu na číslo 1 v rámci slovenského trhu pri plotoch. Takže veľmi ťažko povedať, čo cez ten e-commerce sa dá naozaj predať okrem domov úplne všetko, ale povedal by som, že prevažujú tie technológie, prevažujú veci, ktoré zjednodušene dajú sa ľahko predávať, pretože sa dajú ľahko doviesť. Nie sú úplne najlacnejšie. To znamená, nie je to naozaj taký ten tovar, ktorý sa predáva za 5, za 10 centov, i keď robíme aj obaly. Ekoobaly teraz napríklad veľmi, veľmi fungujú. Je to niečo, čo je malé, čo sa dá draho predať a na čom je taká tá výrazná hodnota, že človek tým dovozom a celým tým procesom nestráca na hodnote toho tovaru. Dobre, a ide prevažne teda o... Lebo chápem, že sú tu pre nejaké značkové tovary, sú tu nejaké oficiálne distribútory v regióne, na Slovensku a tak ďalej. Teda ide prevažne o dovoz nejakých, povedzme, že neznačkových vecí, alebo menej známych značiek, alebo ak to je vlastne... Otázka je, čo je značka u nás a čo nie. Pred 4-5 rokmi spoločnosť Xiaomi nebola známa na Slovensku, dnes je. Keď poviem napríklad túto mobilné technológie, tak je množstvo čínskych značiek na podobnej úrovni ako Xiaomi, ktoré nikto nepozná. A tie sa postupne sem dodávajú. Momentálne dneska riešime, nemôžem povedať značku, ale riešime novú značku mobilného telefónu, ktorý ideme sem dovážať. Táto spoločnosť v Číne vyrába takisto hodinky, príslušenstvo, čo sa týka mobilných telefónov, prakticky komplet celé portfólio, tablety, mini počítače a podobne. Takže sú to značky, ktoré nie sú až tak povedomé na Slovensku, ale predávajú sa veľmi dobre v Číne. Alebo sú to tzv. No-name firmy, ktoré vyrábajú pod značkou na Slovensku. Veľmi veľa firiem na Slovensku má práve takýto spôsob, kedy my sme im našli nejaký produkt alebo nejakú produktovú radu, označilo sa to ich vlastnou značkou a veselo sa to tu nám predáva. Veľa firiem napríklad, veľa ľudí ani nevie, že niektoré slovenské značky sú naozaj takýmto spôsobom vymyslené a myslia si, že to je nejaký americký alebo nejaký veľký predajca z Veľkej Británie. Dobre, ale viem si cez vás nechať dobiec napríklad aj nejakú fakt, že veľa známe značky, ale Lenovo, myslím si... Ale... Na známe značky, oni fungujú trošku inak. Oni oslovujú veľké firmy ohľadne distribúcie. To znamená, povedzme, spoločnosť Xiaomi takto oslovila pred niekoľkými rokmi v Prahe, v Čechách, jedného distribútora s tým, že chcela by, aby distribuovala značku Xiaomi. A oni získajú tú distribúciu. Bude tá distribúcia exkluzívna, to znamená, že môže to robiť iba tá, ktorá firma, alebo dostanú ten distribučný kanál viacerý a tam sa uvidí, že či bude. Veľké čínske firmy, ktoré hlavne na toto majú peniaze, sem dajú aj svojho človeka, ktorý je proste CEO a kontroluje tieto distribučné kanály. Menšie čínske firmy, ktoré povedzme nemajú na to takýto marketingový kapitál, tak tie môžeme osloviť my, alebo oni oslovia nejaké veľké firmy, o ktorých vieme tu na toto. To je prakticky konkrétne spôsob, ktorý my teraz robíme. Vytipovali sme si jednu čínsku firmu, vytipovali sme si jedného silného partnera, ktorý by mohol tú značku, ako by som povedal, trošku potlačiť na Slovensku a dúfajme, že sa mu to bude dariť. Možno keď sa o rok stretneme, tak si povieme, že podarilo sa. Ešte sa chcem spýtať, registroval som, že veľa e-shopov si možno predáva nejaký tovar pod svojou vlastnou značkou, nielen e-shop, ale obchodníkov celkovo. Ako často máte dopyty na takéto niečo, že chcem si nechať vyrobiť niečo s vlastným ako keby brandom?
Pomerne často. Ono nie je to až také zložité v mojom ponímaní, samozrejme v ponímaní ľudí, ktorí s tým nerobia nie. Tam človek naozaj musí vedieť kvantifikovať ten svoj dopyt. Nie je vôbec jednoduché začať dovážať niečo vo vlastnej značke. Musíte mať v rámci tohto už prehľad. Dám to na príklade, povedzme, textilu. Keď niekto chce robiť textil vlastnou značkou, tak ja som, pokiaľ naozaj sa spýtam, pokiaľ nemá 50 kamenných predajní a 250 zamestnancov, tak je to zbytočné. Skôr nech sa špecializuje na určitý typ. Povedal by som to zimné oblečenie, alebo lyžiarske oblečenie, alebo hiking, horolezectvo a podobne. Pretože to je trošku užšie spektrum, ale vie sa to urobiť naozaj v kvalite. Aby som povedal, že idem sa teraz špecializovať, povedzme teraz robíme Army Shop, jeden, ktorý bude mať vlastnú značku a tam sa to pekne dá spraviť, pretože je to naozaj úzky profil ľudí, väčšinou mužov, väčšinou veľmi podobné typy, ale v prípade povedzme napríklad toho horolezectva, tam sa dá spraviť veľmi kvalitne, pokryť veškeré to portfólio, ktoré na to človek potrebuje. Dá sa to spraviť pod jednou značkou a nepotrebuje človek až taký veľký kapitál. Pretože ten kapitál je základ, ktorý potrebujete pri vlastnej značke, keďže celá tá firma prakticky prispôsobí všetko vám. Vašim farbám, musí tam dať vaše logo, váš strih, všetko to musí byť prispôsobené tomu európskemu trhu. Musia sa naozaj pozrieť, či tam náhodou nie je nejaký design manuál kopírovaný, či sú tam nie je nejaké farby kopírované. Ten textil je veľmi špecifický, nehovoriac o tom, že colnica textil vždy otvára. To znamená, že ako náhle doveziete kontajner textil, môžete si byť istí, že vám to colnica otvorí a bude kontrolovať práve, či nie je kopírovaná značka, či nie je kopírovaný design manuál, či sa to nepodobá náhodou na niečo, či sa tam dodatočne niečo nenašije, aby to bol Adidas alebo niečo podobné. Takže v tomto to je veľmi náročné, treba sa pripraviť na veľmi dlhú púť, ale myslím si, že textil v rámci tohoto, pokiaľ ten klient má kapitál a má plán, čo robiť, tak je to veľmi, veľmi slušné. Stretávam sa to naozaj s veľmi veľa značkami, ktoré sú Slováci, obyčajní Slováci ako ty alebo ja, ktorí sa rozhodli, že proste zoberú si pôžičku a idú teraz tlačiť vlastnú značku a veľmi dobre sa im to darí. Dobre, a dá sa povedať, že od akého možno objemu tej produkcie alebo budžetu alebo respektive rozpočtu vôbec má zmysel uvažovať o tom, že si nechám niečo, či už vyrobiť vlastnú značku, alebo celkovo vôbec venovať sa tomu. Bavíme sa o telefónoch, o bundách alebo o korčulách. To je veľmi ťažko, pretože... No, ide mi o to, že či sa bavíme proste o tisíckach kusov, hej, ako jasné, že asi niečo iné, keď riešim položky za 1000 eur a položky za 10 eur, za 10 centov, tak možno keby si uvedal to na nejakých príkladoch, že čo je ten objem, kde už ten celý proces a všetky tie náklady okolo dáva vlastne zmysel. Za nami ľudia prichádzajú presne s touto otázkou. Chcú niečo robiť, alebo niečomu rozumejú, ale nevedia, že koľko na to budú potrebovať peňazí. Ja prirovnávam výrobcov v Číne ku takej slovenskej, respektíve svetovej top modelke. Myslím, že sa volá Eva Hercigová a ona povedala, že po 10 000 dolárov za deň nestanem z postele. A oni fungujú podobne. Podľa môjho názoru a z historického hľadiska, keď to tak nazvem, tak s Čínou sa oplatí pri akomkoľvek tovare obchodovať od 7-8 tisíc eur a vyššie. To je asi priestor, kedy my vieme presvedčiť toho dodávateľa, že nech nám dá tie ceny, nech nám dá tú dôveru na to, aby sme my niečo začali. Slovensko je veľmi malý trh, čo je veľmi pre nás nevýhoda, pretože jeden Číňan mi nás povedal, že koľko vás je, ja som povedal, že 5 miliónov a on povedal, že to sa všetci musíte poznať. Vlastne mal aj pravdu. Ale tým, že máme tak malý trh, veľmi ťažko vieme naplniť ich očakávania na to, aby oni vedeli spustiť ten stroj a proste vyrábali to iba pre nás za tú cenu, ako to vie predať do Saudskej Arábie, do Polska alebo do Nemecka. Práve kvôli tomu je tam dôležité to vyjednávanie, ktoré veľakrát robíme tým, že hovoríme čínsky, tým, že poznáme ich trošku kultúru, vieme si získať toho človeka, čo drží to pero v ruke a presvedčiť ho, že nech nám dá tú dôveru a nech to robí aj v menšom. Veľakrát sa to samozrejme dá, veľakrát sa to nedá. A pri určitých typoch tovaru, povedzme pri klimatizáciách, keď chcete kupovať z Číny klimatizácie, tak po 60 tisíc ani nemyslíte. Hej. Keď chcete textil robiť vo veľkom, tam je to 20 tisíc a vyššie. Takže keď sme obmedzení kapitálom, snažíme sa nájsť tomu partnerovi niečo, v čom by bol silný, ale nejdem, strašne veľa dopytov máme od mamičiek. Som na materskej a neviem, čím by som robila. Chcem predávať detské veci. A detské veci je tak
široký pojem, že tam je fakt investícia 50 tisíc a to sme len na začiatku, lebo začíname kočíkmi a končíme plienkami. Takže ja poviem, sústreďme sa na niečo konkrétne. Sústreďme sa napríklad na detské tašky alebo sa sústreďme na nosiče pre deti a tam viem ísť s pomerne nízkym kapitálom do veľmi hlbokého a širokého portfólia. Dobre, ale možno keby si nám trošku približil ten proces, ako to vlastne funguje od momentu, kedy možno vás osloví nejaký partner potenciálny, až do momentu, že dostane on fyzický tovar na Slovensko. Čo sa deje medzi tým? Ten proces je veľmi dlhý. Veľakrát nás firmy oslovujú práve s tým, že potrebujú celý tento balíček. Veľakrát ide to, že potrebujú povedzme len overiť firmu alebo skontrolovať ten tovar. Vždy sa prispôsobuje podľa toho, aké sú možnosti. Ale ten kolobeh je prakticky vždy rovnaký. Základ je vybrať si dobrého partnera. Dobrého partnera neznamená nájsť si firmu cez Alibabu. To je prvá chyba, ktorú firmy robia. Myslia si, že nájdú firmy cez Alibabu a všetko to bude košer. Nie, je tam množstvo fiktívnych firiem. Z našeho overovania firiem z Alibabu vyšlo asi 37% firiem fiktívnych. Nie, že boli úplne podvody, ale že boli fiktívne firmy, že to boli firmy, ktoré boli sprostredkovateľi a nemali na to dosah. Firmy, ktoré nemali kapacitu to vyrobiť alebo schopnosti, nemali platné certifikácie. Toto sú veci, ktoré ľudia nevedia. Keď vám niekto takto pošle C certifikát, vy nemáte tendenciu ho kontrolovať, či je pravý. Polovica C certifikátov, či nie sú falošné. Ľudia to nevedia a oni takto ukážu colníkovi, že pozrite sa, však tu mám C certifikát, buď Slovenská obchodná inšpekcia, alebo colný úrad to overí. A vieš, aká je pokuta za dodanie falošných dokumentov na colnicu? Koľko? Čo myslíš? 50 tisíc. 100 tisíc. 100 tisíc. Až do 100 tisíc. Zatiaľ ešte nikomu nedali, práve kvôli tomu, že je tam pravdepodobnosť, že oni si tie certifikáty nenakreslili, ale že ich dostali práve od dodávateľa. Ale zo zákona zodpovedný je ten, kto ten certifikát dodáva. Takže výber toho dodávateľa je úplný základ. Overenie si všetkých vecí, ktoré sú s ním spojené. Samozrejme potom zadanie výroby. Zadanie výroby je zasa jedna z vecí, ktoré slovenskí podnikatelia obrovsky podceňujú. Keď ja ti poviem, že máš pekné hodinky a ja by som chcel vyrobiť také pekné hodinky, tak pre teba pekné hodinky, pre mňa pekné hodinky a pre čínskeho výrobcu pekné hodinky je niečo úplne iné. Komunikácia musia byť naozaj veľmi strohá, veľmi presná, overovanie si faktov. Keď vám čínsky prepravca alebo dodávateľ teda povie, že yes, tak netreba sa tváriť, že si rozumieme, ale treba si zopakovať, či naozaj to, na čo sme sa dohodli, platí. Veľakrát je to až také detinské, až také neslušné, ale naozaj na konci debaty zistíme, že vlastne sa rozprávame o úplne iných veciach. Takže pevné stanovenie toho, čo vyrábame, je veľmi dôležité, ako to chceme vyrobiť, čo potrebujeme, dohodnúť si dodacie podmienky, hlavne platobné podmienky, na 100% každý jeden čínsky dodávateľ vás bude žiadať o zaplatenie zálohy. Či už bude výška zálohy 30%, 20% alebo 50% je na vyjednávacích schopnostiach, čo tiež my sa snažíme v prospech našeho klienta vyjednať. Keď sa začne tovar vyrábať, treba kontrolovať tú výrobu. Treba kontrolovať, či naozaj to stihne v čase, či ide správnym smerom, či tam nie je nejaký zádrhel, ktorý môže prísť, mať v pamäti to, že je tam nejaký čínsky sviatok, že je tam nejaké prerušenie výroby a podobne. Aby sme ich vedeli s tým informovať a konfrontovať, že je tam, ja neviem, Dragon Boat Festival, 2 dní výpadok a či s tým počítajú, keď nám dali tých 25 dní výroby. No, keď príde na to, že sa ten tovar vyrobí, veľmi veľa slovenských firiem podceňuje tú kontrolu. Ako hovorím, to je podľa mňa základ, pretože pokiaľ sa ten tovar neskontroluje a nalodí sa, tak už je zle. Už s tým nič nespravíme, naozaj vrátiť tovar do Číny je obrovský právny problém, logistický problém, časový problém, ergo finančný problém. To znamená, že skontrolovať ten tovar. Výber správneho prepravcu, to je na ďalšie 2 hodiny asi debaty, kedy množstvo európskych prepravcov nepozná až tak dobré zákony. Máme s tým naozaj skúsenosti aj veľkí prepravcovia. Kombinácia čínskeho prepravcu s európskym prepravcom, aby sa to stihlo v čase. Cena versus kvalita, poistenie. A potom samozrejme, keď ten tovar príde sem, preclenie. Ľudia nemajú predstavu vôbec o tom, čo všetko ten tovar, keď príde na slovenskú colnicu,
zažije. Že to nie je len o tom, že colník príde a skontroluje to, ale že je to o tom, že môžu tam dať iné zadelenie colné. To znamená, ich očakávané clo môže byť úplne iné, ako ten colník to vidí. Takže v celkovej kalkulácii nakoniec no nebude clo 4%, ale možno 9%. Že ten tovar môže mať falošné certifikácie, že vôbec nesplňa predpoklady na vstup z hľadiska Slovenskej obchodnej inšpekcie, nemá štítky, pokiaľ je to elektrický tovar, nemá označenie bezpečnosti tovaru a tak ďalej a tak ďalej. Práve tá Slovenská obchodná inšpekcia dokáže tak veľmi, ja by som povedal, povykrúcať toho klienta, že veľakrát nám firmy volajú, že má tovar mesiac na colnici a nevie s ním pohnúť. A ja si viem do 10 sekúnd typnúť, že viem, aký tovar to je. Buď sú to hračky, alebo sú to štvorkolky, alebo sú to také tie kolobežky, ktoré dneska elektrickí ľudia používajú, pretože Slovenská obchodná inšpekcia má určité typy tovarov, ktoré vždy skontroluje. A pokiaľ to chce niekto robiť, tak ja mu rovno poviem, že nech to nerobí práve kvôli tomu, že mu to neprejde a vznikne mu tým obrovská škoda. No a nakoniec, aby som to ukončil, je potom už, keď sa to chvála Bohu dodá, tak potom sú to reklamácie. Či už je to reklamácia škody vzniknutá pri preprave, kedy náš tovar je vždy poistený, alebo potom v priebehu životného cyklu toho produktu, ako je to dohodnuté. To je veľmi dôležité dohodnúť dopredu. Celosvetová čínska politika je rok záruky, u nás platia 2 roky záruky. Keď si to neoveríš, je s tým veľký problém, akým spôsobom bude prebiehať reklamácia. Či pošlu nový tovar, či pošlu tovar spolu s tým vyrobeným tovarom, aby si to vedel človek vymeniť, ako vedia opraviť ten, ktorý stroj a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to naozaj veľmi náročný proces. Ešte by ma zaujímalo, čo sa týka dizajnu vlastných produktov, lebo hovoríme o tom, že si objednávajú vlastne slovenskí nejakí obchodníci a distribútori nejaký tovar v Číne. A k toho dizajnu? K dizajnu sa vieme dopracovať troma spôsobmi. Zase záleží na tom, aký je ten náš obchodný partner silný a aké široké to portfólio je, čo by chcel robiť. V prvom rade to môže byť jeho vlastný dizajn, ktorý si navrhne a my dokážeme zabezpečiť, aby tá, ktorá firma to dokázala vyrobiť. Naozaj máme firmy, ktoré sú veľmi dobré, čo sa týka plastov, ktoré sú veľmi dobré, čo sa týka spracovania, povedzme, kovov a podobne. Takže toto nie je problém. Na druhej strane poznáme čínske dizajnové firmy, ktoré sú oproti slovenským, európskym dizajnovým firmám podstatne lacnejšie. To znamená, urobíme s nimi stretnutie, na základe našich nejakých skíc alebo predstav sa urobí dizajn a priamo tam sa to celé, ako sa hovorí, uvarí. Alebo nájdeme dizajn, ktorý je veľmi podobný, ktorý už má v portfóliu tá firma, ktorá niečo podobné vyrába a prispôsobíme sa tomu dizajnu. Či už zmeníme farbu, alebo trošičku zmeníme tvar a dokážeme ísť vlastne s tým, čo tie firmy ponúkajú. Vždy to záleží od typu produktu. Sú typy produktov, poviem príslušenstvo k mobilným telefónom, ktoré majú tak obrovské, široké to portfólio, že tam si určite vyberieš, keby si niečo chcel, dá si tam len vlastnú značku, vlastnú farbu, vtedy je ten proces samozrejme najrýchlejší a najlacnejší. Keď chceme ísť naozaj od gruntu, ako sa hovorí, vytvoriť si vlastnú značku na vlastný tovar, je to náročnejšie, ale robili sme to. A chcem sa spýtať na certifikáciu vlastne tých produktov, ktoré si nechávam teda vyrobiť, alebo ten tovar. Aby som bol vôbec teda legislatívne spôsobilý ho predávať na Slovensku, čo to vlastne všetko obnáša, keby sa nám tomu približí. Certifikácia je vec, ktorá je z môjho pohľadu najdôležitejšia a najviac podceňovaná. Slovenské firmy tým, že nakupujú tovar, nevnímajú, že ten tovar musí mať určité označenie. Že tam musí byť označený dovozca, výrobca, spotreba, manuál, preklad. Toto sú naozaj veci, ktoré ľudia vôbec netušia, že majú a že musia dodať spolu s výrobkom a my sa veľakrát, ja veľakrát som sám prekvapený, keď prídem do supermarketu, že ako sa mohol tento výrobok sem vôbec dostať. Certifikácie v prvom rade Číňania veľmi dobre vedia, že Slováci ako krajina Európskej únie potrebujú. Čo robia? Buď ich teda získajú, alebo si ich požičajú. To znamená, že nie oni úplne presne majú certifikát na ten produkt, ale požičajú si ho povedzme od firmy, ktorá vyrába ten istý produkt a vtedy ho oni dávajú ako, že je v poriadku. Vtedy sa to kvázi dá akceptovať práve kvôli tomu, že Slovenskú obchodnú inšpekciu mu nezaujíma, že kto to vyrobil, ale zaujíma, či ten výrobok korešponduje s tým, že alebo od kozmetu mi kúpili, ale či korešponduje s tým, že čo to vlastne má robiť
či to z bezpečnostného hľadiska funguje podobne. Na neposlednom rade je práve to fejkovanie tých certifikátov. Toto je veľmi veľký problém práve kvôli tomu, že sa veľmi ťažko dá zistiť, či ten certifikát je platný alebo nie je platný. My máme kontakty tým, že to robíme veľmi často naozaj vo veľa certifikačných centrách, kedy či už len jedným telefónom alebo mailom si vieme overiť, či oni vydali ten certifikát alebo ho nevydali a na základe toho vieme potom fungovať. Žiadne právne stíhanie alebo tak tam voči tým čínskej firme nehrozí a práve kvôli tomu je dobré si to urobiť všetko na začiatku. Čo sa týka produktov, ktoré certifikáciu nemajú, povedzme sú nové alebo ja si dám vyrobiť ten, ako si spomínal. Potom sú dva spôsoby, ako sa to certifikovať dá, buď na Slovensku alebo priamo v Číne. Zase je to otázka peňazí a je to otázka času. Na Slovensku stojí štandardná C certifikácia na elektrický prístroj v Piešťanoch, myslím okolo 20 až 25 tisíc, čo je suma, ktorú všetci padnú na zadok, keď to poviem. Ale bohužiaľ je to tak, pretože to nie je jednoduché. Vôbec nie je jednoduché ani dostať sem ten produkt na tú certifikáciu, aby to vedeli spraviť. Je to samozrejme lacnejšie, dohodnúť to v Číne. My tam máme nejaké certifikačné centrá, ktoré to robia podstatne lacnejšie. A tak, aby to bolo platné. Mám, čo sa týka napríklad zateplenia, tam som bol veľmi, veľmi príjemne prekvapený, že boli sme firmy, ktoré vyrábali zateplenie, taký Nobasil typ. A keď som sa pýtal na certifikácie, tak oni listovali a zistili sme, že certifikácie majú od Slovenskej technickej univerzity, čínska firma v Guangzhou. A keď som sa ich spýtal prečo, tak oni povedali, no Slováci boli najlacnejší, takže oplatilo sa to aj tu na. K tejto téme treba si overiť, či existuje certifikát, či je platný. Ak neexistuje, tam je ten proces už potom trošku náročnejší. Dobre, ale ak si vyrábam tovar ako keby na mieru s vlastnou značkou, tak vždy ako keby musím platiť ten proces certifikácie? Alebo... Ako náhle ten tovar ide do zásuvky, alebo sú tam baterky, alebo je to určené pre ľudí, skoro vždycky budeš potrebovať mať to CEčko, teda Certificate of Conformity, alebo iný certifikát. Záleží naozaj veľmi na tom, že či to je napríklad potravina, či sa to používa pre deti, či je to pre deti do 3 rokov, alebo od 3 rokov. Vždy je to iné. Veľmi ťažko povedať takto z ničoho, že čo človek bude potrebovať. Ale principiálne Európska únia je najprísnejší trh na svete, dokonca prísnejší ako Amerika. To znamená, môžeš si byť istý, že čokoľvek, keď vyrobíš, na to určite nejaký certifikát budeš mať. Jasne. Dobre, a čo sa týka konkrétnych klientov, neviem, či môžeš o tom rozprávať, možno keby si priblížil nejaké konkrétne, nechcem povedať, že zákazky, ale konkrétne klientov, pre ktorých ste robili alebo dovážali tovar. Môžeš niekoho prezradiť? Je to rôzne. My dostávame, máme nejakých stálych klientov, s ktorými robíme dlhodobo. To sú hlavne technológie, to sú hlavne stroje, nerastné suroviny robíme, vozíme koltán z Afriky na spracovanie do Číny. To je vec, ktorá sa vyrába, potrebuje na výrobu tranzistorov, od prvých tranzistorov do mobilných telefónov. Je to naozaj rôzne, ale generálne robíme ten spotrebný tovar. Robíme marketingové predmety na upsale, to znamená, niekto má produkty a potrebuje ich lepšie predať, tak ich pripojíme a zvyšuje to predaj. Robíme gastro veľmi často, práve kvôli tomu, že Číne nevedia veľmi kvalitne urobiť a veľmi pekne urobiť veci. Keby som to mal zhruba povedať, čo sa oplatí dovážať, je to takých 5P pravidiel. Čo hovorím na úspešný tovar, pravidlo číslo 1 je to tovar, ktorý by nemal byť sezónne alebo morálne rýchlo starnúť. Práve to morálne starnutie, ako sú mobilné telefóny, laptopy, počítače, je tam problém, že ľudia veľakrát nedokážu odhadnúť tie svoje distribučné kanály a nevedia to predať rýchlo. A ako náhle to nepredajú tento rok alebo tento pol rok, tak ten telefón už bude morálne zostarnutý. Fyzicky ten tovar môže zostarnúť sezónne, keď sa rozhodnem, že chcem predávať. A to je napríklad vec, ktorú málo kto vie. Outdoorový nábytok, rátan a podobne, tak výroba rátanu v Číne trvá 3 až 6 mesiacov. 3 až 6 mesiacov. Takže ty, keď plánuješ predávať v marci tohto roku, tak ty si musíš tú výrobu naplánovať v marci minulého roku. S tým nikto nepočíta. Takže každý jeden tovar má určitú špecifiku. Každý jeden tovar sa trošku inak vyrába, potrebuje na to trošku iný prístup. A veľmi ťažko takto generovať, ale ako som povedal, robíme z 80 alebo zo 70% technológie, z 30% robíme také, povedzme, jednoduchšie veci. Ale neoplatí sa robiť tovar, ktorý napríklad veľmi ťažký na prepravu, je lacný.
izolácie. Neoplatí sa voziť polystyrén, pretože cena polystyrénu je tak nízka, že sa neoplatí doviesť. Neoplatí sa doviesť tovar, ktorý má povedzme veľkú kazivosť. Ľudia si vôbec neuvedomujú, že jak je slovenský zákon postavený, čo sa týka reklamácií. Jednoducho po 2 rokoch vám človek niečo vráti a vy mu to musíte opraviť. Inak na vás poslá Slovenskú obchodnú inšpekciu a táto vždy v prospech klienta predaví. Takže treba dbať na to, aby ten tovar, ktorý chceme dovážať, sa nekazil, aby sa dobre prepravoval, aby nebol sezónny, aby nebola veľká konkurencia. Ľudia podceňujú konkurenciu veľmi aktívne práve kvôli tomu, lebo si myslia, že však ja to kupujem lacno a on to predáva draho, ale aj on to kupuje lacno. On len si môže dovoliť mať na tom takú maržu, pretože je jediný. A v momente, keď dojde ku tomu konkurenčnému boju, tak ten človek má zásoby, skúsenosti, predajné kanály. Veľmi ťažko ja sa teraz pustím do toho, aj keď si myslím, že to je skvelý nápad. No a v poslednom rade by to mal byť tovar, z ktorého sa dá zobrať vzorka. Tá vzorka nám minimalizuje 95% problémov. Keď uvidím ten pohár, že je takto, takto urobený a s takým sklom a s takou hrúbkou, tak my vieme zabezpečiť, že tých 10 000 alebo 100 000 pohárov bude takých istých. Ale keď si ja neviem zobrať vzorku toho kombajnu alebo traktoru alebo čokoľvek, čo chcem doviesť, vysokozdvižný vozík, tak je to veľmi náročné. Yes. A práve to je to, že nechoďme predávať vysokozdvižné vozíky, pokiaľ nemáme istotu, že nám vyrobia ten tovar. Takže to je tak veľmi jednoducho a každý jeden človek si musí teraz tak týchto 5 pravidiel vpasovať, že či ten jeho produkt, ktorý chce robiť, má minimálne 4, 5 má len jeden produkt, 5P, ktorý nikdy nehovorím, preto nikto s ním nechce robiť, má minimálnu konkurenciu, ale keď to poviem, aj takto tí ľudia robiť nebudú. Takže to sú rakvy. Je to preto, lebo nie je to sezónne a nemyslím si, že to niekedy vyjde z módy. Je to tovar, s ktorým nikto robiť nechce, pretože je to proste nepríjemné, takže tá konkurencia nie je až taká veľká. Je to tovar, ktorý ti nikto nevráti. To znamená, nepotrebuješ mať na tom žiadnu záruku. Celkom slušne sa prepravuje a dokáže sa zobrať aj vzorka. Ale nemyslím, si, že množstvo ľudí má na základe môjho nápadu s tým oslovilo, ale keď sme si to naozaj rozdielili na drobné, či boli schopní a ochotní chodiť a ponúkať ich, tak to bolo väčšine proti srsti. Takže nie je možné robiť každý tovar, práve kvôli tomu sú tie tovary unikátne. Dobre, tak ak nasledujete, tak máte dobrý tip na nový biznis. Dobre, blížme sa pomaly k záveru. Možno ešte pre zaujímavosť, viem, že organizujete aj rôzne tripy do Číny, pre sa exportuje slovenských podnikateľov. A doniesiem ich aj naspäť občas. To je pozitívne. Myslím, že to je akcia Canton Fair, ak sa nemýlim. Keby sa vám trošku približil, čo to je za event, prečo sa tam oplatí, za čo tam vlastne robíte s tými podnikateľmi. Canton Fair je najväčší čínsky veľtrh. Pod veľtrhom si nepredstavujme to, že je to nejaký trh, kam kde ľudia predávajú zeleninu, ale je to obrovitánsky priestor. Konkrétne Canton Fair sa odohráva asi na rozlohe 1/3 Bratislavy, keď sa rozdelia 3 fázy. Stretávajú sa tam všetky čínske firmy, ktoré niečo znamenajú. To znamená obrovské čínske spoločnosti, ktoré predávajú do celého sveta. Tam prinášajú 2x do roka, v apríli a v októbri, vždy to nové, čo vymysleli, donedávne ešte aj skopírovali z celého sveta a snažia sa to ponúknuť svojim klientom. Ten Canton Fair je unikátny v tom, že všetko, čo sa tam uvarí, tak potom dodatočne s určitým oneskorením príde aj na slovenský trh, respektíve európsky trh. Len tak na príklade, ja som dostal asi 6 rokov dozadu do rúk spinner prvý, práve na Canton Fair a práve tam mi vysvetľovali, že aká to bude bomba, že by som to mal predávať a ponúkli mi exkluzivitu na slovenský trh. Ja som si povedal, že kto by takú hlúposť ako chcel predávať a vidíš, už som mohol byť znova milionár. Takže všetky novinky, ktoré sa tam udejú, sa potom dodatočne dostanú do sveta. Delí sa to na 3 fázy. Každá z tých fáz má trošku iné smerovanie. Tá prvá fáza je tak veľmi generálne audio, video, čierna, biela technika, stroje, prístroje, zariadenia a podobne.
Druhá fáza je hlavne, čo sa týka interiérov, nábytky, exteriérové nábytky, záhradné príslušenstvo, hráčky, bicykla a tak ďalej. Tretia fáza je taká špecifická, tam sú hlavne potraviny, textil, obuv a nejaký healthcare, nejaké zdravotnícke veci. To znamená, že naozaj od špendlíku až po tank si vieš nájsť a ľudia tam chodia hlavne preto, aby si trošku rozšírili obzory. Keď predávaš elektroautá, tak tam máš zaručenie, že nájdeš najnovšie elektroautá vyrobené v Číne. Keď máš strojárenskú výrobu, tak vieš tam odtiaľ doviesť. Naposledy sme pozerali, že tam Číňania vedia doviesť na Slovensko kameňolom. Stačí, keď máš skalu, tak všetko ostatné oni dovezú a spravia a postavia, urobia a spustia. Takže ľudia tam chodia hlavne kvôli tomu, aby si zistili, aká je teraz vlastne ten technologický posun a čo by som vedel v rámci svojho biznisu vylepšiť. To je tak 70% ľudí, čo tam chodí s nami. A 30% ľudí sú takí rojkovia. Takí snílkovia, ktorí majú povedzme nejaký kapitál a nevedia, čo by robili. Takýchto ľudí je naozaj veľmi veľa. Prekvapivo majú svoj biznis, ale už sa tam nudia, nenaplňa ich to a podobne a chcú robiť niečo iné, čo by ich bavilo. Presne takto mi to povedal jeden chalan, čo tam so mnou bol. Ja som 10 rokov prehováral a on 10 rokov nešiel a potom celý ten svoj biznis predal a potom mi povedal, že vieš, Mišo, ja tam idem s tebou preto, lebo celý život robím s mrazenými rybami. A to nie je niečo, na čo by si bol hrdý a to nie je niečo, čo by te bolo naplňalo. A ja chcem robiť niečo krásne, chcem robiť niečo iné, chcem robiť niečo, čo bude proste, v čom bude naplňať a teraz predáva krásny luxusný sklenený nábytok. Úplne niečo iné, ako robil predtým, ale proste naplňa ho to, vidí sa v tom, bol tam so mnou trikrát a trikrát nové nejaké nápady videl, takže rôzny typ ľudí tam chodí kvôli rôznym svojim takým očakávaniam. No a na základe toho potom vždy si ten človek nájde to, čo hľadá, respektíve nájde veľakrát aj to, čo nehľadá. Mm-hmm. A my potom musíme tak trošku psychologicky s ním debatovať, že nemôže 60 typov produktov robiť, ktoré tam naše vás dajú sa mu ako unikátne a fantastické, ale musí si vybrať niečo konkrétne. No a na základe toho my potom s ním robíme celú tú peripetiu, ktorú som ti už spomínal, že dovezieme tovar, overíme, urobíme a veľa z nich je úspešných teraz práve na Slovensku. A kedy najbližšie sa koná? Najbližší Canton Fair bude, dúfajme, že v apríli, keďže stále sa nevie kvôli koronavírusu, či sa otvária alebo nie. Okay. V každom prípade bude určite v októbri. My plánujeme v 15. apríla ísť, pokiaľ to bude otvorené, takže je to otvorené pre všetkých. S tým, že každoročne dvakrát, október určite, apríl uvidíme. Úplne na záver, ešte teda tak nejaký tvoj pohľad možno vizionársky, čo týka tohto medzinárodného obchodu s Čínou. Ako to vidíš, čo možno budú také ďalšie trendy, či naďalej bude nejakým spôsobom narastať ten import, alebo už sa možno tie, neviem, ako tam funguje cenotvorba a tak ďalej, či to postupne nejako bude dorovnávať zase s nejakou Európou, alebo čo sa deje tak globálne, strategický, vizionársky horizont 5 až 10 rokov. Ja mám také porovnanie s históriou, čo sa týka Číny. My sme veľmi veľa vecí zažili už tu. Bola tu Rímska ríša, ktorá proste rástla a potom klesala. Alexander Macedónsky takisto vybudoval ríšu podstatne rýchlejšie a podstatne rýchlejšie padla. A toto sa určite stane aj s Čínou. Jednoducho tá krajina sa vždycky určitým spôsobom prehreje. Keď Rímu to trvalo 500 rokov, tak Číne to bude trvať podstatne menej. Už dnes naozaj vidíme, že sú určité typy produktov, ktoré sa v Číne vyrábať neoplatia. Trička, jednoduché textíly je práve kvôli tomu, že tá čínska pracovná sila už nie je taká lacná, ako bývala povedzme pred 10-20 rokmi. Tí Číňania už sú národ, ktorí sú extrémne hrdí. To znamená, manažeri si tam vedia vypýtať veľké peniaze, aj tí ľudia si vedia vypýtať peniaze, kedy sa to už neoplatí. A práve preto tieto obrovské nákupné reťazce to tlačia, samozrejme, s cenou dolu a nedostanú sa už do Číny. Preto chodia do Bangladešu, preto chodia do Indie a podobne. Tak ja si osobne myslím, že z Číny sa do budúcnosti stane hlavne také technologické centrum. Pán americký prezident si myslí, že presunie výrobu mobilných telefónov do Indie, ale do Bangladešu a do Thajska. V tom sa veľmi mýli proste. Tá technologická časť, keď tí Číňania dokážu vyrobiť ten telefón naozaj efektívne, nie preto, že by pracovali za misku rýžu, ale preto, že to robia 30 rokov a za 30 rokov dokážu len rýchlejšie ten telefón poskladať, ako keby sme tu mali učiť nejakého Bangladešana alebo nejakého Inda. To znamená, že tá Čína si ponechá podľa mňa ten
ten technologický náskok, ktorý má. Budú sa tam vyrábať technológie. Čína dnes už nekopíruje svetové technológie tak, ako skôr kopíruje sama seba. Mm-hmm. To znamená, že zostane tam určite stavebníctvo. Do roku 2030 bude z 20 budov, myslím, že 15 čínskych najvyšších. Takže stavebníctvo, technológie, financie, toto sú všetko veci, ktoré tam zostanú. A tento lacný tovar, ako by som to nazval, sa bude potom presúvať ďalej. Je tam priestor určite v Indii, Bangladeši, Indonézie a podobne. Myslím si, že Čína pôjde týmto spôsobom. To je taký ten pacifistický scenár. A ten taký extrémny, myslím si, že taký 10% dávam tomu, že Čína proste imploduje znútra, že sa prehreje ten mechanizmus. Oni majú niekoľko desiatok až stoviek percentný ekonomický rast. Každý rok to sa proste nedá. To je niečo, čo ten stroj sa vždy prehreje. Vidíme to na príklade Japonska, ktoré sa dostalo do dlhodobej krízy, keďže oni naozaj hlavne v tých 80-tych, 90-tych rokoch fungovali. Čína je veľmi podobne na tom, že ten stroj, pokiaľ to rozumne nebude vedieť rozplánovať, tak sa prehreje a stane sa z toho len proste obrovská masa ľudí, ktorí budú musieť pracovať na to, aby prežili. Ale dúfajme, že toto sa nestane. Skôr si myslím, že z Číny sa stane technologické centrum sveta. Michal, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a za rozhovor. Pre mňa to bolo veľmi zaujímavé, tak verím, že aj pre našich divákov. A takisto ďakujem vám, že ste nás sledovali. Ak by ste mali záujem porozprávať sa s Michalom osobne, kľudne cez mňa alebo priamo teda na Michala sa nakontaktujte a určite vám dnes všetko vysvetlí. Takže ďakujem ešte raz, pekný deň a tešíme sa na ďalšie videá. Majte sa pekne.